look so fine and I really wanna make you mine. I said you look so fine and I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her get up back stare. Well, I can see you are with me, but you were with another man, yeah. I know we ain't got much to say before I let you get away, yeah. I said, are you gonna be my girl? Poď, neboj. Dočíťa telka iba, no. Prvá reakcia, ty, aká bola? Blízko, veľký? Áno, Áno. áno, samozrejme, Spokojnosť, veľká. samozrejme veľká. Bolo to úžasné, moje emócie. Vynikajúca. Ja som dneska nítra. Bola som úplne mimo. Super pocit bol. Ja som vybehol na balkón, začal som kričať, tak ako všetci okolo, pes na mňa začal skákať. Aj si vrískal? Áno, samozrejme, z otcov sme skoro rozbili celú obývačku. Ja som tomu nemohol uveriť, že to sa naozaj udialo, toto, že sme to zvládli, dotiahli do takéhoto víťazného, krásneho konca. Nejaký odkaz pre HK Nitra? Že im fandím. Nech sú najlepší. Tak dúfam, že sa im bude dariť aj naďalej. A ešte viac titulov, nech vidíme. Tak nech sa im ďalej darí a dúfam, že to bude takto ešte aj ďalšie roky. Že im držím palce aj na budúcu sezónu. Aby to zopakovali aj budúci rok a aby sme vyhrali CHL. Daj odkaz ty ako master HK Nitre nejaký. Hráčom? Neotravujte ma, chlapci, s blbosťami.